Čau, čarkolici. Pustil som sa do lovu rýb. Najlepšie je na tom to, že keď chytáme tú várku ryby a už vidím, jak nejaká veľká mi ide po tej navnade a zrazu niekde zozadu sa objaví nejaká malička a mi po nej skočí. Hold je to akurále, no. Tak sa hovorí, rybu, ktorú vidíš, nechytíš. To môžem vrátiť späť. To nám dala tá ryba. Ono... Tam nezáleží od akého, aký je level. Oni majú tam nejaké to číslo. Nejakú tú, akéby hodnotu. Tú kvalitu. A nechci sa mi tam skákať, teraz sú tam pirane. Ale... Na tie lepšie pruty sa dajú teda. Ako som už spomínal, keď sme ho dostali... chytať aj ryby a keď chytíme nejakú poriadnu, tak hodí nám to aj nejaké blueprinty a tak, ale tu nás sa to moc neoplatí. Ja som prišiel o všetky veci, čo som mal u seba, pretože teraz ten bordel tu musím ukladať. A vlastne ten roh chcem. To bude teda na antidot. Nejak som sa vybugoval von z mapy, jak som letel pri vrchu. A komplet som prišiel o všetky veci. A mi nepomohol ani ten Dead Recovery mod. Pretože som vlastne nezomrel. A ja som ho tu vlastne kvôli tomu dával, ten mod, kvôli takým bugom. Tož, nevadí. Bol som si pred Terezina, Tila, Kolea a Orla na druhý server. Pretože toho teraz jenom budem potrebovať do tej jaskyne zimnej. Problém, že som prišiel aj o pílu, vyrobil som si novú, ale už nemám viac materiálu, aby som si ju vylepšil. Spravil som si aj brnenie, už trošku lepšie, ak som mal. Aj náradia, aj zbrane. Problém, že som prišiel aj o čibíka. A už som tam mal... Myslím, že na treťom leveli aj už mi dával plus 2 do maximálnej postavy. Teda vlastne už to aj som. Alebo 105 je max a 2 levely mi dal ten čibík. Tak si budeme XP nového. Tak, čo už. Vyhodil som si tam aj giganta, nech mi nový vyrastie, keďže som ho tam toho prišiel. A toho som si už neprinášal nového. Už mám po 3 mutácie na HPčka a tam sa mi brídi už na damage. To môžem už odložiť a zapnem na ný, už nech dáva imprint. Nech mi to dá tomu gigovi. Tak to som si to takto rozdelil, aj to mám tú líniu na HPčka. Aha, ale to mám samicu ozaj. To bude musieť ešte prehodiť na samca. A tu mám ten základ, čo boli a APčka som už ukazoval a tu je damage. Je to prvá mutácia, druhá mutácia. Trošku som to upgradeol, dal som tu klimy. Pripol som, nech to nezbiera vajcia, ale nech to zbiera rovno už dinov. Takže oni sa tu pri klimách vyinkubujú a ono, nech to už balí, tak mám to jednoduchšie potom takto hľadať. A vlastne najprv som to začal prezerať každého Rexa osobitne, teda tie mladiatá. Potom mi došlo, že vlastne ja som to mal všetky rovnaké levely, tak si to viem podľa levelu pozerať aj. Tento po 2 levely im to stále dá, ak dostanú mutáciu. Tak ten je 343, tak ďalšiu mutáciu mi stačí hľadať 345 level. Aj, a pokiaľ tu nie, nemôžem všetkých zabiť. No tu sú traja, ale 496 damage, na tom sme teraz, s troma mutáciami. Títo dostali nejakú štvrtú, ale do nejakého iného státu. To neviem teraz skúmať, do ktorého. Máme deleno ten damage. Dobre, tak si vyťahnem toho základného. Samca teraz a nechám ho páriť tu na s touto a budem potrebovať, aby
mi previedol ten, ten stat, ten damage na samca mláďa. Aj tu ale asi hodím. Ja už asi nemám ani voľné terminály. Len dočasné, tak to, to môžem hodiť takto. Dúfam, že to nedočiahne až tamať nemalo by. To som to dával takto bokom. Mal by som tu mať tých hitching postov už viac, čo som porušil aj tých gigantov. Šup, šup. Hej, a oni keď sú priviazaní, nemusím dávať ani putovanie. Som zistil, že teda aspoň na samcovi, tam som dal iba pôli pážení. A išlo to aj tak, aj keď som bol offline. Aj preto som si tu spravil 3 tie terminály a nasačkoval ich plné, pretože ráno to aj tak bolo všetko plné. Takže som tu hľadal z 900 rexov tie státy. Aj tak už som sa bál, že to nenájdem, až v poslednom som našiel. No dobre, to máme, tu nám treba previesť HPčka na samca. Tam tí pokračujú. Gigant by nám mal rásť. A budem potrebovať ísť na kožušinu, preto som si spravil tú pílu. Aj tak budeme potrebovať znova kožu ťažiť. Už som mal celkom dobre upgradenuté to zimné. A som o ňo prišiel, takže začínam od nova. Ale urobím si len aj na max tú čiapku, rukavice. A možno tie nohavice ešte. Pretože do tej zimnej jaskyne, keď už dobre vyťahnem tú odolnosť proti podchladzení, tak to by mali stačiť aj tie 2-3 diely. A takisto do Overseera. Ja môžem mať tekové brnko. Ale na lietanie mi v podstate stačí tá čestka teková a po prípade ešte tie nohavice na to rýchlejšie lietanie. Takže čiapku, no topánky, keby som padol z výšky ešte, aby mi to nedalo damage, ale čiapku, rukavice môžem kľudne mať zimné, potom aj Overseera. A ja tu prilbu aj tak málo kedy nosím, pretože tam potom, keď sláčam Ečko, ono to stále prepína tie módy pohľadu a tak. No ja by som si chcel ešte vyrobiť, keďže už som taký level. Tu máme mod, na stovke je taký Domination Rex. Aj sú tu rôzne verzie, to je klasika. Je aberantný zo Scorchetu a z Extinctionu. Na každého treba, tu je to vidieť, aj artefakty, aj z každého DLCčka iné. A nejaké tých 50 elementov a nejaké tie dropy z tých alf. Pozeral som, tak my potrebujeme Alpha Rexa a ešte jeden z Alpha Raptora, to by nebol problém. Nemám toho gigu, mi rastie, takže Alpha Rexa by sme dali aj s tým Worker s Terezinom, čo sú namutovaní, to by nebol problém. No tak asi sa vydám teraz hľadať Alpha Rexa. Tým pádom aj toho čibika budem potrebovať po XP, takže budem teraz, zamerám sa na alfy. A pokiaľ by som stihol, sice ja to môžem zostrihať, ja to môžem hodiť až keď nájdem Alpha Rexa, Alpha Raptora nebude problém nájsť. A ukážeme si len, jak ich zabijem, potom si vyrobím to vajce. A dám ho inkubovať, to sa dosť dlho inkubuje a mohli by som skočiť do vody na tie dropy, čo mi bude treba na toho draka. A uvidíme, čo ešte ďalej stihneme. Dobre, tak sa vidíme, keď nájdem Alpha Rexa. Ale je tam po tých spawnoch, kde viem, že sa Alpha Rex spawnuje. A uvidel som tu ten Notes, taký tekový. Ten prišiel z Extinctionom, myslím, a ten dáva korupnutý skin. A čakaj, ešte si pozrieme na mape.
zapneme ďaleko hľad, tady vľavo hore sú súradnice. Tu sú po mape 3 a 4 viem, že je u Overseera. U tých bossov DLCčkových je tiež. Takisto na skorčete sú myslím, že 3 a 4 je u Manticory. A Aberration to isté, sú 3 po mape a 4 je u Rockwella. A na Extinctione asi nie, to neviem teda. O týchto viem. No, tak si ich môžeme ukázať. Zatiaľ tie 3, čo sú po mape a 4 potom až pôjdeme na toho Overseera. Videl som tu ešte takde Alfa Raptora. A tam je. A ja som cestou už zabil nejakých dvoch Alfa Raptorov. Jedného Alfa Karna. Tak chodím po tých spawnoch. Tých Alfa Raptorov som našiel dvoch pri sebe, čo si dávali buff. Horšie je, že ma tam aj zhodil Mikroraptor, bo to bolo nad Redwoodom. Takže pomohlo mi to, že som si urobil to lepšie brnko. Som to prežil a keď ma prešlo to omráčenie od Mikroraptora, tak... No potom teda, až ma prešlo, tak som si vyhodil Terezina. Jednak som to zabijal Oron zatiaľ. Aj ten už má tých pár mutácií do damage, tak to z ním ide. A ja expím tým pádom. Teraz mi skočil na druhý level na Chibikovi. No dúfam, že ten Alpharex nebude niekde, lebo býva občas aj úplne medzi stromami. Tak ale teraz už asi keď som načal tie tekové bedinky, tak si ukážeme všetky tri za radom. Tak tu máme druhu. Aj mapa. Vľavo hore sú radnice. Táto je blízko našej basky. Tu chodím hore na kryštál, železo alebo na tú druhú skalu, horu. Nám sa nezobrazí, lebo ja už ich mám vybrané. Aj po poslednom update. No a tá tretia je úplne na západe mapy. Tak ja sa tam vydám a znova si to ukážem, až tam budem. No a tu máme tú tretiu. Mapa. A aj súradnice. Tam mi robí vždycky najväčšie problémy ju nájsť, pretože ja vždycky lietam pozdĺž... Viem, že je takto na skále uchytená, ale ja vždycky lietam pozdĺž týchto skál, čo sú tu nižšie. Hej, ja ju hľadám stále tu na týchto. A ona je vlastne tak trošku ďalej, až na tých druhých. Tu som sa už bol pozerať, lebo viem, že aj tu sa spawnuje Alpharex. Aj neletel som sem priamo od tej poslednej. Lietal som po tých spawnoch toho Alpharexa, čo viem, aspoň kde sa spawnuje. Ale nie je tu ani žiadna iná Alpha, čož väčšinou tu nejaká vždy je. Tak idem hľadať ďalej toho Alpharexa. No. Konečne som našiel nejakého. Priznám sa, musel som dať reset inou. Fakt som to obletal všetko už niekoľkokrát. A neviem, nenašiel som, asi bol možno niekde spawnutý medzi stromami. Ale pomedzi stromy som ho tiež hľadal. Tak. Ale nenašiel som, tak radšej som dal reset. By som tu nestrávil celý deň. Dead Island samozrejme, tam sa tiež často spawnuje, tam som už asi 3-krát bol. Ja tam som za vždy nejakú tú alfu, ale len Karna alebo Raptora. Aj nejakých spinov a proste všetko som zabíjal cestou. No, tak si to ale na ňo si už vyhodím toho Terezina. To by bolo s Argentom na veľmi dlho. Tam je na neutrál. S tými zriedími.
Asi mu ešte vypnem ten zber. Keby sme náhodou sa dostali niekde medzi stromy, aby som sa nepreťažil. Nechce sa mi to potom vystupovať. O, to je pekný damage. No a tak to ide hravo. Pamätám si prvého Alfarexa, jak som tu na Alfiku zabíjal. O, Mikroraptor, dobre, že ma nesundal. To som si tu zobral asi, ja neviem, 4 takových rexov vybridených už na tých dobých, čo som mal, som sa bál. Lebo všetci hovorili, aké to je hrozné. Ale nebolo to také hrozné. Aj na tom Alfiku, jak som teda hral. Relatívne v pohode. A tým, že som si vypol zber, tak som prišiel o tie... No, primid a kožu a tak. Dobre, to nám dáva... ten Alfarex, to na tú helmu. Ale nepotrebujem. No, tuto hlavu si môžeme zavesiť, ale mne išlo ten zub hlavne. Jednak aj na Overseerana ho bude treba a jednak toho... Domination Rexa, alebo ak sa to číta, ja som taký angličtinár asi. No dobre. Dobre, ja ho zbalím, preložím ho do Argenta. Hodím sa na bejsku. A vyrobíme si tam to vajce. Hodím ho inkubovať. Ale to si môžeme ukázať. Tak, sme na base. Ešte nám treba doháňať niečo do čibíka. Ani som nehovoril, ja som tu vyrobil aj ten sok na pivko. Pochybujem, že pojem Chalicoteria tamovať, pretože neviem, kde mi zbytočný. A tu som si spravil aj sprchu. Pretože vo vode, teda plazenie je prírodná voda, tak... Aj hostina. A Heizlik. Heizlik je originál z hry, ten je z módu. Aha, tak. To keď sa vykadíme a splachneme, tak nám to hodí jedno hnojivo. No a čo som tu ešte dorobil? No toho farmára som si spravil. Ten je ale už z modu. A on zbiera hnojivo z chrbákov, má ho v sebe a potom ho dopadá do tých záhonov. Zemlúno. No, ja si dám vyrobiť to vajce toho Rexa. Ten Rex je super v tom, že má imunitu od krvácania, od giganta a aj od alosaurov. Takže bude dobrý na lovu gigantov. Dosť random padajú staty z neho. No, môžeme pozrieť, či nám to zatiaľ napadalo. Ešte som nepovedal, my si tu z toho môžeme spraviť aj farmu na nejaký ten scrap, elektroniku, čo by mi trebalo elektroniku na margot tej pily. Takže tie mladiatá budeme vyhadzovať, zabíjať a ťažiť ich. Nejaká tá ropa, ten elementový prach, ten scrap metal a hlavne tá elektronika a nejaká tá ropa. Aj takže aj z toho si vieme farmu spraviť. No čo my vlastne hľadáme? Aha, teraz damage. Ja som zabudol. Takže už cez 500 potrebujeme ďalší. Ale očividne nič. Čiže ja chcem všetky zničiť. Čiže je tu nejaký nový padlý. Aspoň čo moje ucho pochytilo. Dobre, to som vyčistil. Či budeme čakať ďalej.
Ešte z tohto mi bude treba pozrieť. Či... Ale tu by som mohol hodiť to vajce z domina. To bude predsa skôr inkubovať. A ešte toho samca potrebujeme preniesť ten stát z tej samice na tie HPčka. Ja už si nepamätám, koľko to bolo. Myslím, že 16 000. 16,5 už. Títo idú ešte z toho damage-a. A 16,5 HPčka samec. Pozriem, či má len 3, aj má len 3 zapísané mutácie, dobre. A to je ďalší samec, aj tiež máte HPčka, ale jeden nám stačí. To vyčistím, keď týchto som už prezrel. No, ale toho si vyhodím rásť, až keď... Lebo do giganta potrebujem teraz imprint a na tamtého, čo chcem bridiť, mutovať, aby som nemal. Čiže, ale týchto zruším už. A toto zobralo aj to vajce z domina. A to bude trvať dosť dlho, tak si to preskočíme. A už viem, čo som chcel. Chcem zapnúť tú nany, nech mi ukáže okruh. A mu tu na začiatok vezmem. Čakaj, aj tu je, toho potrebujem. Mal som ju aj posunúť síce, ale... A ja si hodím tu raz toho. A ja si poznačím, že má 3 mutácie na HPčka. No a tam bude raz bez imprintu. A krmitko tam dočiahne isto, to spúskové. Toto si schovám. No dobre teda, kým sa nám vyinkubuje to vajce toho dominantného rexa, tak sa asi pustíme do vody. Tam potrebujeme, hej, toho rexa dominantného si urobíme na gigantov, alosaurov a tak. A do vody teraz skočíme, ja som o baryonexa prišiel, čo som mal vybrideného, basila som našťastie u seba nemal. Teraz mám, mojho som sa nachystal. Ale vezmem si tu potapackú výstroj. Motorovú pilu tu radšej vyložím. A pustíme sa do vody. Hej, potrebujeme tie tuky s basilou. Ja tie okuliare nepoužívam do vody. Chcel som teraz ukázať, že trošičku čistejšia voda, keď máme pohľad z prvej osoby, ale... Nie je to žiadna sláva. To si už opravíme. Aj pokiaľ máme takto štruktúre, Ečkom opravíme, ale keď to máme tu inventár prepnutý na seba, tak teraz to neoblieka. Viem, že predtým mi to stále oblieklo. Takže si to nedalo opraviť, ale oblieklo to. Aj už som sa konečne naučil aj tie emoty z toho letného eventu. Čo som chcel pri tých pri bosoch. Aj tie okuliare som si vyrobil už. Tu je taká animačka, keď si ich naloží. A pokiaľ je ženská postava, tak ona má inú animačku. To sme s kamoškou som si všimol, že... Dobre, skočím niekde k vode. Popremýšľam, kde asi najskôr bude tá krakatice. Ja mám orla, tu ešte ho vyložím. Dobre, ja ešte vyložím orla a zaletím niekde, kde... Najviac ja som videl tie tusa.
Dobre, ja už nejaký čas tu plávam. Chcel som, že to zapnem, až keď nájdem tú krakatici. Čakaj, tie zuby za žralokom už mám dosť. Ale aj tuky z basila nám treba. Na toho... na draka. No, no by sme sa zase... nevybugoval von z mapy, zase by som prišiel o všetko. Ach jo. Takto z basila, keď ho zabijeme, máme aj dosť ropy. Takže pokiaľ by sme potrebovali, my už si to nepotrebujeme, ale tak z nich sa dá dosť naťažiť. Z každého basila tuším padajú dve tuky. A teraz si nesom istý, myslím, že 10 ich treba na... na draka. Tú ropu, ja neviem, ak nechám zatiaľ už, keby som bol ťažký, tak ju vyhážem. Tu sa spavnuje úplne dookola mapy a v tých väčších hĺbkach stále. Keď sme pri hladine, tak sme v bezpečí. Aj to, aj keď na nás, takisto aj tie plesia, aj mosasaury. Aj oni, keď po nás idú a pokiaľ s nimi nechceme bojovať, tak stačí vyplávať hore a oni nás nechajú. To majú párový bonus ešte. Väčšinou. I to sú vždy po dvaja. Ale náš basilo to zvládne. Môžeme si potom ukázať aj, jak sa tejmuje tuso, tá krakatice. Nie je to nič zložité. Je to pasívny tejming, akurát musíme nechať svojho dyna, nech nám chytí a až potom ju môžeme nakrmiť. Je tá ťažšia časť zatiaľ, čo keď som stále tejmoval tusa, bolo udržať si odstup, aby nás znova na nás nezautočil, pokiaľ ešte nie je hladný, bo to druhé nakrmenie. A aby nám niekde neodplával a nedespavnul sa. Aj mne sa väčšinou to stávalo, že... Stratil som ho z dohľadu, aj moc som si odskočil alebo čo, kým po tej prvej, jak som ho nakrmil. A potom som ho nenašiel viac, on niekam zaliezol. Často sa na to používala ako želva. Pretože tá má dosť HPčok a takisto neuberá kyslík pod vodou. Ale ja som to robieval s sarkom. A už som mal vybrideného sarka a robil som ho len na to, že som dával do HPčok všetky levely. Teda všetky, no, ak aby mal dostatok. A dobre sedlo to chce hlavne. Ona ho potom chytí, ona ho nejaký čas rizie. A za ten čas my ju nakrmíme a potom ho pustí a proste vypláveme hore, tam ona za nami už nepôjde a aspoň ja ju tak z hora stále sledujem, kam, kde sa presúva. No a potom ideme, nech nás chytí znova a nakrmíme. Väčšinou na dvakrát to vyšlo stále. Dvakrát po 50 perál čiernych, načené perly sa ona tejmuje. Ale tak to si môžeme ukázať. Aj teraz tam mám bugnuté, že na postave nemám staminu. Nejaké na dynovi, keď sedím, by sa mi mala doplniť. To som spomínal, ak som tejmoval basila, takže stačí vystúpiť a nastúpiť a ona už sa... už sa mi dvíha. Ešte tuto obzriem, to viem, že často bývala... Čakať? Áno, tam máme. Aj neviem, čo to tam ten ďalekohľad ukazuje. Aj ten AI Brain. Aj na 58 čiernych periel tu píše. Ale ten ďalekohľad neviem, jak to. Basila ona nechytí, basilo je voči tomu imuny. Aj preto stále hovorím, že do vody asi basil najlepší.
ale už, ono už keď má na malé, tak nám strekne do očí ten, no čo to je, tuš. Proste nám zaserie oči a zdrhne, no presne takto. Občas sa tomu dá vyhnúť, ale... A takisto padá stamina aj na postave, padá stamina. A niekedy ujde dosť ďaleko, ale teraz ste... Aj z nich nám, nie nám tiež dosť... Myslím, že aj z nimi padli nejaké čierne perly. A to aj z Mosasaura tuším padá, neviem či z každého, alebo len z Alfy. No a ten substrát tu budeme potrebovať na tú plynovú masku na výrobu. Do tej jaskyne v Redwoode, ale to si budeme musieť asi aj tak povyrábať, to sa robí v chemičke. Pretože jeden nám určite nebude stačiť. Dobre, ja idem brázdiť asi vody ďalej. Budem to asi všetko točiť, asi to strihnem, až kým nenájdem. Asi ďalšiu krakaticu, tých basilov už tiež nebudem ukazovať. To nie je také záživné. A máme tu alfa žaloka, môžem si aj to odobrať. Počkaj, či mám, mám nasadeného čipika. Vlastne nemám ani Helenu, musím si to znova zapnúť. Jak som ukazoval, jak sa zapína to, aby nám dávalo skiny, aj tie účesy na začiatku nám musí aspoň asi musíme zapnúť, nech nám odobne tie účesy, pokiaľ ich teda máme. Aj na tú Helenu, aj treba to zapnúť. Na začiatku nám tu dávalo Helenu stále, ale teraz až keď máme zapnuté ten startovací balíček pre Jušiho, ale pri Helene nemusíme zomrieť, myslím, že už pri V-logu ju dá. Do inventára. Aj na to by bol dobrý ten Baryonyx, pretože by sme si ho vračili. A... Totiž, ak som spomínal aj, že po vode sa akrujú Dina na väčšiu diaľku a keď sa pustíme do Alfy, tak musíme, dávať, musíme počítať s tým, že nejaké minúty stále vyvíta sa. Tak nám pridá teda. Akože toho jedu už mám dosť, ani tie šipky nevyrábam. Neviem, čo by som ešte tu tejmol teraz. Páča, môžeme ho podrtiť, ale z neho veľa ingotov nedá, nepadá. Grindry rozbijeme. Aj týchto zbieram na čierne perly. Už keď som vo vode. Nikde nechal jednu mŕtvolku, myslím. Stále som ju netrafil. Už teraz. Neviem, či neskočím pozrieť aj už do tej jaskyne veľkej, keď sme tu. Ja si myslím, že by sme mali byť už blízko pomerne. No tak zájdem asi do tej jaskyne. Zvykne bývať aj alfa, krakatice. A ja som tu doteraz len... som ešte plával ďalej a hľadal niečo. Aj vo vode mám ten ďalej akurát zapnutý, že mi ich zvýrazňuje. Ale nechcel som minúť nejaké basila alebo tu krakatici hlavne. No, tak keď je vo väčšej hĺbke, tak by som ju nevidel. Ale vyzerá to, že... Myslím, že už tu pri vchode, alebo tu nabývala tá alfa. Z tej alfy nám bude treba tiež na Overseer a to oko. Podarám v drope nic moc. O, kladkový luk, to mám rád. Lee. Čakaj, tak dve dropy som tu už videl. Jeden
ten som vybral. A ešte jeden by tu mal byť teda. Zajdem sa pozrieť tu nakoniec, či nebude náhodou. Dobre, nemám tu síce vidru, ale zajdem si už ten jeden artefakt zobrať. Ten myslím, že odtiaľ som aj použil na toho dominantného Rexa. To vyzerá jak Indominus, ale trošku menší. A nie je taký OP ako z iných modov, tí Indomino Rexovia. Ale má svoje výhody, no. To odolnosť oči krvácaniu mu dáva veľa. No, vlastne aj na ňom by sme mohli ísť do tej jaskyne. Zimnej, pretože on dáva aj takisto jak Basilo, tak dáva tiež tu nejakú podporu, izoláciu aj proti tým teplotám. Ako som spomínal. Ja neviem potom, či nedať zase reset dinov na tú alfu krakaticu. Ale uvidím, nechám to zatiaľ tak. Či sa potom spavne. Veď na Warseera ešte máme čas. Pokým pomutujem tých Rexov bez mutátora, to bude trvať. Dúfam, že vydržím do konca. Že dám aspoň tých 20 do damage. A tie HPčka uvidíme. Poď, uvidím, jak to pôjde a keď takto skúsime. V jakom štádiu budem, koľko budem mať mutácií na damage, na APčka. Už keby mi to lezlo veľmi na nervy, tak sa vyberieme na draka to skúsiť a uvidíme. Ale ak som rával, chcem skúsiť s tými rexami, čo sme boli doteraz, tak už ich nebudem potrebovať. Tak ich vezmem na draka. Je mi jasné, že skapu, prídem o sedla, ale naťažím tú pilu si motorovú, vylepším. Nech môžem tú kožu ťažiť na tie sedla. No a aspoň uvidím, že koľko mu zoberú aj títo bez mutácií. Malo sa tu spavnujú dosť tie karakatice. Tak uvidíme. Dobre, asi sa už uvidíme až na bejske. Ukázali sme si, že čo a ako. Treba ťažiť na toho draka. Ja vody budem brázdiť. A ja tie plesia a mosasaury, keď som bol pri tom tamingu krakatice, tak tí sa normálne uspia. No, to je dobre z Baryonyxa, lebo z neho sa dá zoseda strieľať. Ale som si aj tak robil tamovačku. Proste behemotky brány, tak som robil na tu, z tých obyčajných ako Dinogate, ale na plesia a na mosa som si urobil proste behemontky, ale na prvú a poslednú som dal aj vráta. Dobre, vidíme sa asi až na bejske. No z toho Dominon Rexa už máme posledné percento. Ja som si tu pripravil aj hitching post, aby som ho priviazal. A potom vysvetlím prečo. Posledných pár sekúnd.
tá hudba je priamo pri ňom, to som nepridal ja. On, ak teraz sa mu rozsvietili oči a keby zareval, on by po nás utočil, hej, sa agruje na nás. Preto ho priviazujem. Akože to by nám nedal žiadny damage, je to jak keď robíme malých reaperov, hej. Tiež na nás utočia, keď si nedáme ten feromón. Ale pokiaľ je ten damage vypnutý, aj tímový na servery, tak nám nespraví nič. Ale ja som ho priviazal, lebo on aj tak sa potom vie prechádzať, aj keď nemá putovanie. Pozerám, či na neho už krmí. No vždycky z toho modu padajú samice, dá sa s mutátorom zmeniť, kamož to bridil a mutoval. A staty, no, tej padol dosť slabý damage, trošku väčšia HPčka. HPčka mi zatiaľ, čo som ich robil, padali tak od tých 13, od 12 tisíc do 20. Ale damage som mával lepšie, no. Pod 300 ani neviem, či som mal už, no, čo už. Nevadí, toho využijeme akurát asi na giganta. A už mi ho síce giganta aj nejak inak urobiť, aby sme ukázali bez modu. Co dá v podstate, keď máme dobrú pušku aj rozstrieľať z diaľky. Alebo z Griffina, alebo proste z nejakej skaly. Alebo si ho vieme chytiť do tejmovačky, ak sme ho tejmovali. No a tam ho rozstrieľame. Aj keď máme pušku, čo dáva po 1000 damage. On má 80 000 HPčok, tak keď sa stihne niečo dohealovať aj, tak neviem, 81 nábojov, to nie je tak zle. No, skontrolujem toho, či nedostáva osvojenie. Môžeme prejsť aj tu, či my máme nejaký cez 500. Počkaj, týchto môžem zabiť. Dobre, na chvíľku taká trošku taký diel, neviem, ani to neviem nazvať, hrozný, no ale veľa som natáčal, veľa toho odstriham, čo som natáčal, ale u nejak som hľadal toho Alfa Rexa. Aj teraz po vode to dosť veľa vystrihnem, čo som tam len tak plával. Na budúce si asi dáme tie dve zvyšné jaskyne, čo nám chýbajú. Tá zimná najťažšia. A v tom Redwoode. Aj tu mi vlastne treba mi urobiť len to zimné oblečenie, trošku ešte poupgradovať. A do toho Redwoodu teplí nové masky. Zobral som si tie lakole a tam je tiež síce veľakrát ho budeme baliť. Ale na niektoré časti si ho vyhodím, lebo je tam veľa tých potvor, tie HVD a takto sám sa tam presekávať, no neviem, uvidíme. Veď keď skápeme, tak skápeme. Dobre, asi všetko pre tento diel. Ďakujem za váš čas a majte sa krásne.